Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yeti. Venujeme sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká nás level Svetý haj. Haj v púšti predstavuje zázrak. Ochraňuj ho pred zlými ogrami. Ciele: ochraň haj pred ogrami. Ochraň Svetý haj pred ogrami. Nedovol ogrovi do neho ani vstúpiť. Tvoj hrdina a paladinovia chránia tri vstupy. Posledným strážcom je tvoje zvieratko, mopsorožec. Mopsorožec dokáže očariť nepriateľa tak, že určitý čas bude bojovať na našej strane. Využij silu rozkošnosti. Na riadku 3 definujeme ovládač udalostí ku udalosti zrodenia. V cykle Valtru zvieratko hľadá najbližšieho nepriateľa podľa typu, hľadá špiona a ho nájde a má pripravené kúzlo očarovania, tak tohto špiona očaruje. Teraz pridadíme ovládač udalosti k udalosti zrodenia pre zvieratko pomocou metódy on. No a hrdina bude v cykle Valtru bojovať. Musí si nájsť najbližšieho nepriateľa. A ak ho nájde, tak na neho zaútočí. Paladinovia si dokážu s týmito slabými ogrami poradiť. Prvé je očarovanie, ktoré sa práve skončilo, a vtedy pomôže pripravená mína. Očarovanie číslo 2. Špion bojuje na strane mopsorožca, no a za odmenu vybuchne na ohnivej pasci. Nepozdravím obsorovcovi do očí, je to pasca.